Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Čaká ma tu sprievodca 11. jednotkou v druhej sekcii. Hovorte o svojom meste. Kľúčové frázy. People in our town are really friendly. Ľudia v našom meste sú skutočne priateľskí. Our house is between the church and the river. Náš dom je medzi kostolom a riekou. There is a nice park 2 miles from my school. Je tam, alebo je tu pekný park 2 mile od mojej školy. My neighbor works at the hospital downtown. Môj sused pracuje v nemocnici v centre.